Dobrý deň, prejem a všetkých srdečne vítam pri našom finále série playoff a je to skutočne Minnesota, ktorý sa podarilo nakoniec vyradiť Calgary. A séria im vyzerá rovnako ako naša. My sa teda vo finále stretneme práve s Minnesota. Také bude to finálna séria veľmi zaujímavá. Na najvyššej obtiažnosti a maximálnej simulácii sa mi podarilo vytiahnuť Montreal, ktorý je papierovo jeden z najslabších tímov. Podarilo sa mi ich vytiahnuť až do playoff a nakoniec sme takto krásne vo finále. Bolo to aj vďaka rozhodnutiu dosadiť Juraja Slavkovského do prvej formácie. Skutečne sa z neho vyklul veľmi, veľmi užitočný a talentovaný hráč. Chémia tiež fungovala veľmi krásne. No a prvý zápas sa odohrá na domácom štadióne Minnesota. Čo o to čakať? Skutočne neviem. Myslím si, že snáď by som očakával vyrovnané zápasy. Oh. Tak, výborný, hneď takto za začiatku, Jake Allen. Mimoriadne nebezpečná situácia. Už sa to nepodarí pretlačiť. Uf, také malá doma. Prdele. Tak zatiaľ sa to nesie v duchu chýb. Z mojej strany. Tak sa mi absolútne nedarí ani len vyhodiť von do stredného pásma. Nepodarilo ani prihrať, neviem prečo. Aha, lebo niečo. Je to možné, že mi to takto chytajú v tom... Ja neviem, prečo sa mi to nedarí. Vôbec ani vyhodiť do... Jake Allen.
Já asi jediný hráč, který se aktivně podílá na hraní, protože zatím ten začátek je maximálně rozpačitý. Nějakým způsobem mě se vůbec ani nedarí dostat se do útočného pásma. Dobrý hit. Tak teraz snad něco, ale ani nic ne. Vůbec nevím, či jsme si vystřelili na bránu. Já si myslím, že jsme si vystřelili ještě na bránu zatím. Výborný Jake Allen, který nás zatím drží v hře. Tak snad v druhé třetině bychom si mohli aspoň vystřelit. 0. 0 střel. Prejavujú sa nervy, prejavuje sa nervozita. Začiatok je veľmi rozpačitý. Protože Savard tam podržel při mantinely. Útočníka Minnesota. Tak vyzerá to skoro len horší a horší. Pokud se něco nezmení, tak gól je otázka času. Výborný. Prostě tak je to. Tak na to se pozrieme. Ještě raz určitě. Ani rozohrať nevím, ani to vyhodit. Bylo to tu? Bylo to tu. Pozrite se na to. Fantastická akcia Minnesota. Wow, to prázdnej. Výborný Jake Allen, špičkou betónu. To bola strela. Ale je to možné? To je kurióznejší zápas. No jasné, to bola otázka času, ale ja to vôbec neviem vyhodiť, ja to neviem prihrať. Také smola pre Minnesota, to bola snáď naša druhá strela, ale to nebol zlý gol, pretože ten gol bol... To bol skôr šťastí, že ten puk sa odrazil tak, ako sa odrazil, ale napriek tomu Slavkovský pripravený, tak
Ešte to aspoň nie je stratené, 14-2 na strely je nenormálne zlý výsledok, to je pravda. Pozrite sa ale na túto akciu. Suzuki, nakoniec ten jeho pokus bol zrazený korčulou, ale Slavkovský, pozrite sa sem, pripravený a z ťažkého uhla strieľal a strieľal dobre. Ten puk si výborne spracoval, ten puk tam poskakoval, takže spracovanie super a veľmi presná strela. To, dobrá práca, to ano. Tak ale snad by sme mohli začať pôsobiť ako rovnocenný tým. Znova druhým to skúšam, takto z backendu. Tak konečne to už začína nejako vyzerať. Pekne, škoda, že Evans, že by to nebolo posunuté do behu. Pekne, to bolo nebezpečne zrazené. Myslím si, že to bolo nakoniec odrazené betónom Golmana. Gól nádhera Suzuki. Absolutně nerozchytaný gólman, kterého jméno ani netuším, že kdo chytá, protože vůbec zatím se nepodarilo s tím pukom trošku se zoznámit. No, teraz Suzuki se dostal velmi pěkně do brejku, ještě Slavkovským tam znova korčuloval. Tentokrát to mířil fantasticky. Je Juraj Slavkovský na 6. priečke. Toto sú myslím si, že celkovo body. Áno. Nie góly. Takže so 6 bodmi. Jake Allen, istota v bráne. Toto je presne ten moment, keď je to trošku nefér voči tomu druhému týmu, pretože Flurry. Flurry mne sa vidí ako pomerne už legendárny brankár, povedal by som. Skúsený... Ty, toto bol nádherný save, presne o tom hovorím. Dokonca aj sa na to pozrieme, ja si myslím. Hneď po tomto útoku... Pozrieme sa na ten save. To bol save hodný, veľmi podobný zákroku Jakea Allena. V tých preušlých momentoch to snad išlo do jeho keky, nie? Á, tak to nebol vybránený, takže to nešlo. Išlo to tesne mimo. Dobrý, vynikajúci pokus Slavkovského. Takto z prvej do vonkajšej siete kvázi tyčky. To cinknutie sme tam nepočuli. Bolo to skôr ešte ako keby tesne za ňou. Škoda, mohol si pripísať druhý gól na dnešnom zápase.
Vynikajúce. Tak, ešte Caulfield. Škoda. To, keby prešla tá prihrávka, tak to sú veľmi, veľmi nebezpečné pozície na strieľanie. Druhá tretina lepšia. Pojďme se pozrieť, jako jsme se zlepšili v počtě striel hlavně. Musíme začať viac pálit, to je jasné. 8-16, takže stále dvojnásobok. Na druhé straně, my máme dvojnásobný čas v útoku, takže už se to začíná nějakou utriasať. Ten začátek tej prvej tretiny byl rozpačitý. Ďakujeme golmanovi Montrealu, že nás podržal. Zase raz. Savar bol vytlačený a došlo k prečísleniu, s ktorým si výborne poradil Matheson. To bola vážna prihrávka. Solidná akcia. Už sa to nedostalo až k brankárovi. Teraz pozor. Akurát se tam strieľalo. Je z toho zakázané. Z Andersena. To tam mal na zlú stranu. No ale aspoň už sa vymýšľajú akcie a tak ďalej. Takže je fajn. Oh!
Další pokus od modrej, zatiaľ celkom obidve strely pomerne prudké. Gurianovi sa nepodarilo obísť obranu Minnesoty. Tak Šekaj znova obraňuje. Obraňuje česť, tentokrát Suzukiho. Minule, myslím si, že se pobil za Juraja Slavkovského, ale nejsem si jistý. Teraz natěsno, ten zápas vyhrál. OK. Takže zase raz si obidva hráči pojedu sadnout a odpíkají si svoje 5-minutové osobné tresty, takže pred nás se nič nemení. Strihl. Myslím, že tam bylo avizované vylúčení. Tak Minnesota vyrovnává právě. Tak on si to zaslužil. Myslím si, že tam bolo avizované vylúčenie, takže to sa nebudú teraz konať. Bolo by inak zaujímavé vidieť, či v budúcnosti sa to zmení, pretože napríklad Hokejová Liga majstrov už to zmenila, myslím. Sice jedná sa o to pravidlo avizovaného vylúčenia. Teraz to bude na strane Minnesota. Eriksonek. Zaseknutie, tak to by sme mohli premeniť. Ide o to pravidlo, ktoré už zmenila Hokejová Liga majstrov, a to síce, že keď je avizované vylúčenie a keď príde potom k prerušeniu hry, respektíve ku gólu pri avizovanom vylúčení, tak tá hra v presilovke stále sa bude konať. A to je veľký rozdiel, pretože zatiaľ je to tak horne druhý. Zatiaľ je to tak, že ak padne gól pri avizovanom vylúčení, tak k tej hre v presile už nedochádza. Uf, teraz výborný Jake Allen. Tak to potom celkom dobre vyrovnala Minnesota. Cofield už to nestihol ten nájazd, takže ideme do predĺženia, to dobre vyrovnali. Tesne. A budeme hrať v predĺžení a zároveň v presilovej hre. Tak to by mohlo byť zaujímavé, 26 strieľ. Zatiaľ Jake Allen stále na 90% úspešnosti. Presná prihrávka, škoda. Pokus offside-u.
Bofill se to ještě snažil zachránit. No, využijeme ještě posledné sekundy. A vymyslíme něco, lebo... Pěkně si to Anderson zpracoval. Tam zavadí vlastní hráč. No, tak to nebylo dělané, vyřešené. Výborný Jake Allen znova. Yes! Slavkovský vynikající znova, vynikající příležitost, vynikající pokus. Fleury už rozchytaný a tentokrát mu to pěkně zlikvidoval. V tom předušlém pokuse to išlo těsně mimo bránu. Kofeldo, nepříjemný pokus. Výborný Suzuki vo vynikajúcej forme, vynikajúcej príležitosti nám vyhráva prvý zápas. Výborne. Podobná situácia, do akej sa dostal v tom svojom prvom góle. Teraz to však mieril do opačnej strany. Vidíte, tuto je nad lapačku a druhýkrát nad vyrážačku. Fantázia. Tak super. Prvý gól, prvý zápas vyhraný. A ja sa budem tešiť na nasledujúci zápas. 27 striel, ja si myslím, že Jake Allen by si zaslúžil druhú hviezdu zápasu a prvú Suzuki. Čo poviete? Tak, 92,6% na úspešnosť. No to bol ten skvelý zákrok špičkou betónu a Suzuki. Dokonca 3 hity a 1 asistencie. Ten si nazbieral body v tomto zápase. 11 minút útoku je za to celkom obdivuhodné, takže nakoniec sme sa celkom spamätali z tej rozpačitej prvej tretiny a bolo to zvládnuté dobre. Takže budem sa tešiť na nasledujúci zápas, majte sa pekne a dovidenia.